viete, kde je sever, nič to. My vám ukážeme ten správny smer. Smer juh so sympatickým policajtom Bentonom Fraserom. Som Benton Fraser z kanadskej jazdnej polície. Len málo kedy sa stáva, že auto naozaj exploduje. Fraser má šťastie asi na všetko. Záhadný pyroman a prípad, ktorý vás nenechá chladnými vo štvrtok večer. Nič som neurobil. Život v americkej väznici 20. storočia. Nič horšie neexistuje. Chcem trochu úcty! Právo a ľudskosť sú veľmi smiešné pojmy. Nie sú otroci. To je ten pajac. Volám sa Brubeck. Nový šéf väznice. Muž, ktorý má odvahu všetko zmeniť. Je to zbytočné. Svet stojí za hovno, pán Brubeck. Viem. A muž, ktorý je príliš nepohodný. Je nebezpečný. Morgan Freeman a Robert Redford na ceste za spravodlivosťou v ľudskom pekle. Vaše deti v bezpečí. Na Zemi sú tajomné miesta, kde sa odohrávajú naozaj záhadné veci. Čakajú vás príbehy priamých aktérov stretnutí s mimozemšťanmi. Myslím si, že máme dočinenia s neznámou inteligenciou, ktorej cieľom je zozbierať genetický materiál ľudského a živočíšneho druhu. Svedectvá ľudí, ktoré vyznievajú naozaj vierohodne. Aké sú úmysly návštevníkov z vesmíru? Tajúplní mimozemšťania vždy v nedeľu. V živote nie sú iba dobré správy. Míňame sa a preto ti nechávam tento odkaz. Ten odkaz znie, že odchádzam. Úspešná žena, ktorá zostala na všetko sama. A vtedy stretla jeho. Muža, ktorý bol iný. Rodina alebo láska. V žiare reflektorov v nedeľu večer. Formula 1, hokej a spolu s nimi úplná novinka časopis Eurofootball prichádzajú na pulty novinových stánkov. Okrem zaujímavého čítania vás v každom čaká bomba. Maxi poster automobilových, hokejových či futbalových hviezd. Časopisy, ktoré sa nedajú prehliadnúť. V minulosti si mal náskok pred prítomnosťou. Dnes rozmýšľaš o budúcnosti. Čo budeš robiť zajtra? Extra. Služby internetovej komunikácie. Darujte si štedré Vianoce. Uzatvorte zmluvu do 30. decembra a získajte 30% štátnu prémiu až 6 000 korún. Prvá stavebná sporiteľňa.